Po 5 rokoch od generácie F40 nám BMW prináša úplne nový model Radu 1. Ako vidíte, nové BMW Radu 1 prináša úplne nový jedinečný dizajn, nové dvojité obličky. Svetlá tohto modelu sú užšie s úplne odlišnou grafikou. Okrem obľúbeného M Sport dizajnu máme možnosť aj voľby paketu M Sport Pro, kde nám pribudnú ďalšie doplnky ako čierna mriežka, M Sport brzdy v červenom či modrom prevedení a samozrejme bezpečnostné pásy v M-Common dizajne a mnoho ďalších funkcií. Model prichádza so 4 uvádzacími motormi, pri benzínoch je to model 120, 1,5 litrový trojvalec a 135 X-Drive, 2 litrový 220 kW štvorvalec, kým pri dízloch 1.8D a 120D. Interiér je minimalistický a dokonale zariadený. Dôraz sa kladie na technológiu kokpitu, vďaka čomu vodič získa za každých okolností ideálny prehľad. Lepšia navigácia, parkovacie služby, úplne nový head-up display a mnoho ďalších aj s exkluzívnymi zábavnými funkciami vo vozidle. Nové pohonné jednotky a nový infotainment sú hlavnými zmenami modelu. Auto sa môže pochváliť zakrývaným displejom infotainmentu uhlopriečkou 10,7 a 10,25 palca s operačným systémom BMW 9. Pozrieme sa na zadnú časť vozidla, elegantný športový dizajn, nové tvarovanie LED svetiel. Dúfam, že sa vám naše video páčilo. Pre podobné videá nás sledujte aj na sociálnych sieťach. Ďakujeme, vidíme sa na budúce. Ahojte.